tam vyvinú púsa a môžu ísť matkou do vody. V tomto období stále dospelé jedince pája, teda vzniká z rodnového života. Samičky málo bránia svoje mláďatka, pred samcami sú v období sú tí samci agresívni, zvyknú svoje mláďatá poraňovať, dokonca sa stáva, že aj zabíjajú. Veľa návštevníkov sa ma pýta, prečo ten pravý samček, dávaj pozorku. Teda čuch, má na ľavej strane za pušvičkou tú veľkú jazvu. V Obudovskej zoologickej záhrade sa tiež stalo, že dospelý samec poranil svoje mláďa. Nakoľko tieto zvieratká sa narodili zajatí, tak ich ošetrovatelia oddelili a zachránili od niečoho horšieho. Pohľad na dospelosť týchto druhov tuleňov od 6 do 10 rokov života som období až 300 kg. Samičky od samčekov mávajú tých 100 kg menej. Týchto našich odhadujeme asi na takých 200-220 kg. Samozrejme, že nárazík telička je daný priestorom, v akom tie zvieratka žijú. Takže uvidíme, nakoľko títo naši vyrastú. A ako som už hovorila, že sú to dvojičky a samčekovia, teda nežijú v chovnej skupine so samičkou. Tým pádom je ten rast u nich pomalený. Pri lovení svojej potravy na krátke vzdialenosti dokážu vyvinúť rýchlo na 40-45 km v hodine. Ponárajú sa do hĺbky až 270 metrov za potravou a priemerného veku sa dožívajú po 20 až 25 rokov. Samozrejme, že v zajatí sa môžu dožiť vyššieho veku, nakoľko teda majú pravidelný prísun kvalitnej stravy, pravidelnú veterinárnu starostlivosť a lásku svojich ošetrovateľov. Je toho dôkazom ich otec Kašek, ktorý sa v Chomutovskej zoologickej záhrade v Lani dožil 30 rokov. Milí návštevníci, ja vám ďakujem za pozornosť, prajem vám krásne zážitky v našej zoologickej záhrade a ak sa vám moji zverenci páčili, môžeme sa uvidieť niekedy na budúce. Ja vám ďakujem, prajem príjemný deň.